Krásny deň prajem všetkým prebudeným, všetkým priateľom, podporovateľom, divákom, všetkým ľuďom dobrej vôle. Dnes nás čaká s Vladom veľmi ťažký deň. Máme dohodnuté stretnutia doslovne na celý deň. Na celý deň. Akurát to tak dobre vyšlo, že som nevedel spať túto noc, mi stále išiel mozog, stále som rozmýšľal. Takže som spal asi 2 hodiny. Takže sa teším a keď si predstavím, čo ma čaká, tak som unavený už teraz. Ale rád by som pokračoval v predošlom videu. Veľmi dôležité je si povedať, že každý sľuboval pred voľbami, každý, veľa strán, veľa politikov to spomínali, a to je hmotná zodpovednosť. Ako náhle sa dostali k moci, už sa hmotná zodpovednosť nespomenula. Nikdy. Je veľmi dôležité, aby tam tá hmotná zodpovednosť bola, pretože ja vám hovorím, že som si istý na 100%, ne na 90, 75, 99, na 100%, ako náhle bude hmotná zodpovednosť, čiže dotyční budú ručiť celým svojim majetkom, už to nebude pre nich tak lukratívne. Možno už sa ani nebudú o to zaujímať, pretože za plat to nikto z nich robiť nebude. A prečo oni už potom nespomenú hmotnú zodpovednosť, je úplne jasné. Každý, kto nechce alebo odmietne podpísať hmotnú zodpovednosť, má zlé úmysly. Z nejakého dôvodu to nechce urobiť. Pretože čestný človek, ktorý ide do toho s dobrou víziou a s čestnými úmyslami, sa toho proste báť nebude. Môže sa stať chyba, samozrejme, môže spôsobiť škodu, však nikto nejsme neomylný. Ale dá sa rozoznať v konečnom dôsledku, či to bola chyba, či to zlyhal ľudský faktor, alebo išlo o úmysel, teda o zlodejinu. Takže úplne trvám na tom v budúcnosti, keď raz, čo asi ne, ale na toto budem mať dosah, hmotná zodpovednosť je úplne prvé, čo sa musí riešiť. Súbežne s tým sa musia obnoviť obchodné vzťahy s Ruskou federáciou, pretože Slovensko není ekonomicky na takej úrovni, čiže ľudia nezarábajú toľko, aby niekto mohol mávnuť rukou nad tým, že pôjdu hore energie o 100%. To sa nedá. To nemôžeme akceptovať a vlastne je to nemožné. Hej, z týchto platov, z ktorých aj tak doteraz sa žilo tak, že z ruky do úst, ako sa hovorí, tak pri takomto zvyšovaní cien si to proste nemôžeme dovoliť. Takže toto je jedna z kľúčových vecí, ktorá sa musí riešiť súbežne s hmotnou zodpovednosťou. Ďalšia vec je, že okamžite treba zrušiť v Národnej rade pri hlasovaní tlačidla zdržal sa, nehlasoval, nerobil svoju prácu. Proste tí ľudia sú tam na to, aby si vypočuli fakty, aby prebehla rozprava a následne, aby vyjadrili svoj názor podľa svojho svedomia a vedomia k danej veci, či teda súhlasia alebo nesúhlasia. S čím súvisí zase, že nebudem podporovať svojich ľudí, ale čestne, s čestným svedomím zvážim všetky fakty a podľa toho sa rozhodnem v prospech Slovenska. Čo zase sa dostávame k ďalšej veci, a to je,
Systém na Slovensku treba zmeniť kompletne. Pretože my si nemôžeme dovoliť, čo sme sa poučili už za tých 30 rokov, aby sa znova pri moci zabetonovala jedna strana. Ako bol predtým Smer, v tej dobe tam bol ešte Pellegrini. Ako je teraz Olano, ktoré tam není akože až tak, ako bol Smer. Ale proste my si nemôžeme dovoliť, aby sa tam niekto zabetonoval na 4 roky a robil si čo chce. Ľudia by mali voliť ľudí, čo mi príde niečo ako priama demokracia. Pretože ja som už aj spomínal, že štát je vlastne veľká firma. Takže tam na tých pozíciách nemá sedieť, pretože poznám nejakého doktora, tak on je na to najlepší. Najlepší je ten najlepší, ne? Najlepší, ktorý je pri tebe. Takže normálne by sa mali posielať životopisy a z toho vyberať. Mne by ani nevadilo, keby tam bol, lebo Fico je politik, len má čiernu dušu a rýchle prsty. Keby on tam bol, keby tam bol niekto z inej strany, akože SAS úplne nie, pretože keď niekto chodí k nejakému mafiánovi na reňajky a preberá s ním tajné záležitosti, utajované skutočnosti, ten človek v politike vôbec nemá čo robiť. Fico a Pellegrini, keď tam boli zabetonovaní 12 rokov, tak stratili akúkoľvek sebareflexiu. Čiže my ich tam nemôžeme týchto ľudí dať ako skupinu, ale ako jednotlivca, ak budú papierovo najsilnejší pri výberovom konaní. Neviem, či ma chápete teraz, čo chcem povedať. Proste, aby sa nevolili strany. Pretože keď sa zvolí strana, tak najsilnejšia strana bude mať absolútny monopol vo všetkom a právo veta. A znova sme tam, kde sme boli a bude sa to točiť dookola. Hovorím, ľudia ako Richard Sulík, ktorý chodí ku Kočnerovi na reňajky, chodil, teraz asi sa mu tam moc nechce, ale možno raz, a preberá s ním veci, ako je voľba generálneho prokurátora a podobné záležitosti a bohvie, čo spolu preberali predtým a bohvie, koľko peňazí zobral a vlastne nikto do toho nevidí, iba vidíme, že tie vzťahy boli nadštandardné. Predseda akékoľvek strany sa nemá čo stretávať s takýmito ľuďmi. A už vôbec nemá spomínať politické záležitosti. Takže toto sú asi prvé veci, ktoré treba riešiť. Mal som toho vymysleného viacej, pretože stále nad týmto rozmýšľam, ale čo sa týka toho, že sa nevieme zbaviť tejto vlády, to není tak úplne pravda. A to je presne to, čo hovorím, že títo politici, oni si všetci idú na ruku. Oni všetci spolu držia, aj keď to vyzerá, že nie, ale rozmýšľajú budúcnosti, spolupráce a biznisy a toto je zle. Pretože táto vláda je iba nositeľom moci. Zdrojom moci sú ľudia. A toto je to, čo hovoríme s Vladom od začiatku. Akurát Slováci si neveria. Pritom zdroj moci sme my, ľudia. Oni sú iba nositelia, ktorí zlyhali a my máme právo ich odvolať a prezidentka nemá právo odmietnúť referendum. Nemá právo. Ak áno, treba vyhlásiť občiansku neposlušnosť. Ak to nepomôže, zostáva posledný krok a to je podľa článku 32 postaviť sa na odpor. Pozdravujem, priatelia, ahojte.